Za novými bytovkami na sídlisku Východ Brajznika nelegálna skládka odpadu. Hromadia sa tu totiž zvyšky stavebného materiálu. S týmto problémom sa na nás obrátili obyvatelia tejto časti sídliska. Prečo je to tak a či sa s týmto v úvodzovkách smetiskom mieni niečo robiť, sa už pýtame za nich. Podľa informácií, ktoré mám z referátu životného prostredia, je situácia taká, že tam vznikli jamy, ktoré sú pôvodným tokom, meandre pôvodného toku Jakubianky. Do týchto jam mesto sypalo čistý stavebný odpad, na ktorý malo povolenie z okresného úradu životného prostredia. S tým, že ak tam vznikol aj nejaký iný odpad mimo toho stavebného odpadu, na ktoré mesto má povolenie, ktoré bude teraz predĺžovať, tak sa na to pozrieme. S tým teda, že v jarných mesiacoch, apríl, máj, keď teraz ide už úplne sneh, z týchto častí to vypratáme, ale v každom prípade plán bol taký, že ten stavebný odpad, keď sa tie jamy trošku vyrovnajú, sa neskôr zasype časťou zeminy a môžu tam vzniknúť do budúcnosti možno ďalšie stavebné pozemky, ktoré by mohli využité či už na bytovky cez štátny fond rozvoja bývania alebo na individuálnu bytovú výstavbu. Máte aj vy otázky, na ktoré hľadáte odpoveď, alebo vás niečo v našom meste trápi? Neváhajte sa na nás obrátiť. Opýtame sa za vás.